V minulých dňoch sa v našom prostredí často skloňovalo slovo paničke a mnohí si mohli od radosti oči vyočiť, keď videli maličké paničky naživo presne na Kvetnú nedeľu. Veru, odfotiť si takýto fenomén, to sa dá len u nás v Starej Pazove. O tom, ako sa paničky obliekajú a aké zvyky sa u nás v súvislosti s tým dodržujú, o tom budú následujúce minúty. 5-ročná Hanka Rumanová sa na Kvetnú nedeľu veľmi tešila. Netrpezlivo sa zvrtala, kým ju stará mama obliekala do ľudového kroja. Chystala ju, aby bola panička, a to hlavná, čiže oblečená ako nevesta s partou na hlave. Pomáhali aj mama, teta a tiež brat a Hanka bola vyparádená. Obliekajú si delínku, šatu, partu, cipeľke. To, ak sa oblieka ako nevesta. Ako nevesta, áno, ako panička, keď má partu. Ak nie, ak tie dievčatá, ktoré idú tančiť, alebo chlapec už, tie potom totoka, čo sa tančí vo folklóre. Sukňa, ketenka, totoka už z folklóru. Práve tak, ako sa oblieka dievka, tak sa oblieka toto malé dievča. Koľko má tých sukien? Má tri. Tri sukňa, aj vrchnú delínku, aj šatu má. No tak, ako čo mladá, voľa kedy čo bola, no to je všetko tak, len že čurák nemá. Starší brat Dávid už čakal v kroji s košíkom v ruke. Najprv sa fotili na dvore a potom sa už mohlo ísť k príbuzným, ktorí s radosťou vítali paničky. Kvetná nedeľa, kde si kľúče podiela, tá dala som, tá dala, svätýmu Ďurovi, svätý Ďuro, stávaj. Kľúče odmykávaj, navaríme, navaríme, červeného vína. Paničky sú dlhoročnou tradíciou v Starej Pazove a bez tých sa Kvetná nedeľa nezaobíde. Veď takto bývalo aj voľakedy. Na ten deň a chodenie s paničkami sa tešili ako deti, tak aj dospelí, veď paničky vraj prinášajú šťastie. Šťastie a zdravia, no aj také radosť, že ako ide jar. Aj tak, že to také, taká je to tradícia u nás v Pazove, že paničky od navieky boli. Ja som bola dva raz, keď som bola 6 rokov, aj 5 rokov, tak sa veľmi všetci tešili. Mama ma doterali, v cukňách som bola. Tedy boli troška inakšie oblečenie, nie tak ako teraz, ale veľmi krásne. Mám takú veľkú fotku, ktorá je na výstave tam položená, aj nie, tak sa radujem. Ako to boli oblečené voľakedy paničky? Voľakedy boli pekne, tak ako mali sukne, nemali bieloče, šarenú sukňu, ketenku na fodričke, takú bielu, prusliak, plišový taký, a potom partu, obliekali ma jedna četa, ktorá mladí obliekali, to som sedela taká malička na stolici a potom na stoličky, a tak ma obliekali, no, a moja mama sa veľmi tešili v tom, že by som aj potom bol naozaj taký jeden fotograf, ktorý ma prišiel vyfotiť, že takú, mám takú veľmi veľkú obrázok, ktorý mal už 62 roky, ten obrázok. Ja som mala 6 rokov, môžete vedieť potom, aký je to starý obrázok. Koľko bolo času potrebné, aby ste vnúčku vyobliekali? Aj, no nebolo to tak dlho, a tak dobrá pol hodina. Toto je všetko narichtované, to sa len kladie aj párta, je to narichtované, len sa položí. Hore, no to je nejako, čo sa kladla brhlienková a potom jedna druhá. To je všetko na jednom a len sa položí zozadu aj to porichtuje, aj poviažu šňúrke, stužke. Aj. A vy si pamätáte na paničky? Voľa kedy v minulosti, možno keď ste vy boli malá, ste vy chodili? Panička som nebola, nie, chodila som tak s druhýma deťma, ale tedy to tak nefotili deti ako teraz, ani fotografie. Má kto má, ja nie. A pekne to bolo. Háňa a Davidovi vôbec nepadlo ťažko tancovať a spievať. Prezradili, že oni už takúto skúsenosť majú a chcú byť paničkami. Je to veľmi pekné a my zachováme jeden pazovský obyčaj. To čo naučil spievať tú pieseň? Mamika. Hanna, povedz mi, ty si už chodila s paničkami? No. A ja chodím už do školy, mám 5 rokov. A bola si takto spievať s paničkami? No. A povedz mi, keď prídete niekde, čo robíte? Akú pieseň spievate? Kvetná nedeľa. A čo potom sa stane? Tá domáca vám niečo dá? Vajka.
Voľakedy sa chodievalo pešo, no dnes si už rodičia autami vozia paničky, lebo treba navštíviť príbuzných v rozličných častiach Pazovy a stihnúť aj do kostola. Hoci to skôr nebolo vo zvyku, od 90. rokov, keď úradoval v Starej Pazove vznešený senior Pavel Andrášik, na jeho návrh paničky začali navštevovať aj kostol. A tak je to dodnes. Velebný farár Igor Feldy rád víta deti, ktorým porozpráva o význame kvetnej nedele a dá deťom požehnanie. Pred kostolom bol na kvetnú nedeľu prekrásny obraz, keď okolo 50 detí zatancovalo a zaspievalo. Košíky boli umiestnené v kruhu a veriaci, ale aj okoloidúci, sa zastavili, aby sa na nich pozreli, vyfotili si ich a vložili do košíkov darčeky. Prvý dojem, treba to zapísať do národného zoznamu a do zoznamu UNESCO, pretože je to taký jedinečný zvyk a to, že to robia spontánne, že starší ľudia prišli do kostola, vedeli, ako sa majú obliecť. Všetky mali kvietkované sukničky, ako to treba, veď dneska je radosný sviatok, i keď sme v poste. A to, že pokladajú za dôležité, aby ich vnúčky tú tradíciu niesli ďalej, oblečú ich, povedia, že treba ísť do rodiny, pozdraviť, zavinšovať. A detičky už boli unavené trošku, tie hlavne tie menšie ku koncu, ale ja si myslím, že dnes týmto zvykom toto mesto žilo a to bolo radosné a krásne a všetci sa zastavujú aj autami a dívajú sa na to, že čo sa deje v meste. Paničky si veru zaslúžia, aby sa zapísali do zoznamu kultúrneho nehmotného dedičstva našej krajiny.